Oli, sme uprostred 3. ročníka plesu na kraji mesta. Ako sa cítiš? Cítim sa fantasticky, úplne tu tancujeme od začiatku a som milo prekvapená, ako všetci hostia od prvej pesničky tancovali, tak my s nimi. Si prvýkrát na takomto plese tuto vo Švajčiarsku? Vo Švajčiarsku som prvýkrát a som aj prvýkrát na plese vo Švajčiarsku, takže hodnotím to veľmi fantasticky. Chcela by si niečo odkázať hosťom alebo usporiadateľom? Usporiadateľom by som odkázala, že držím im palce a prajem veľmi veľa energie, aby mohlo byť tých ročníkov čo najviac, pretože je dôležité ako keby budovať tú svoju komunitu, či už Slováci a Česi ako vzájomne sa stretávajú. Veľmi sa mi to páči, ako to tu funguje, ako to tu máte. Takže organizátorom držím palce, aby im to vydržalo čo najdlhšie a budovali túto komunitu aj naďalej a budovali tie dobré vzťahy. A hosťom, tak dúfam, že sa všetci bavia a bavili a je dôležité, aby podporovali organizátorov svojou účasťou, aby teda mali pre koho tí organizátori takýto ples organizovať. Takže veľa hostí prajem. Ďakujeme veľmi pekne.